Poviem vám vetu, ktorá sa veľa ľuďom nebude páčiť. Každý by sa mal naučiť bojovať. Nie preto, aby hľadal konflikty a bol agresívny k svojmu okoliu, ale preto, aby prestal byť krehký a zraniteľný, keď sa svet zrazu prestane správať slušne. Boj nie je cieľ, ale byť schopný bojovať, to je cieľ. Väčšina z nás si myslí, že fyzické násilie je rekvizita minulosti, že sme z neho vyrástli. Ale pravda je krutejšia. Civilizovanosť je len tenký ľad, ktorý sa môže v sekunde prelomiť, ak niekto prestane civilizovane komunikovať. Miyamoto Musashi, samuraj, ktorý prežil desiatky súbojov na život a na smrť, vo svojej filozofii poukazuje na to, že primárnou vecou je byť vždy pripravený na boj. Nie preto, aby ste hľadali konflikty, ale preto, aby ste neprežili život v strachu. Sila a schopnosť bojovať nie je násilie. Učiť sa bojovať neznamená chcieť niekoho knokautovať na ulici. Znamená to vedieť, že by ste mohli, ak by vás okolnosti k tomu dotlačili. Je v tom obrovský rozdiel. Ak ste mierumilovní len preto, že nie ste schopní boja, nie je to skutočná cnosť, ste len neškodní. A to je slabosť, nie láskavosť. Naučte sa bojovať preto, aby ste vedeli, že to dokážete. Miyamoto Musashi netrénoval preto, aby vyhral jednu bitku. On trénoval, aby bol pripravený stále. Práve preto jeho filozofia funguje aj dnes, aj keď nikdy, dúfajme, nikdy nebudete donútení niekoho udrieť. Pretože to, čo sa naozaj učíte v bojovom tréningu, nie je násilie. Učíte seba, učíte svoj nervový systém zvládať krízové situácie. Tréning bojových zručností, sebadisciplína, ktorú musíte v sebe vyvinúť, aby ste ovládli akékoľvek bojové umenie, budovanie fyzickej kondície. To všetko mení spôsob, ako stojíte, kráčate, rozprávate a ako sa pozeráte ľuďom do očí. Keď viete, že sa dokážete ubrániť, adrenalín vás neovládne. Strach vás neparalizuje. Naučíte sa ho dostať pod kontrolu a uvidíte hrozbu skôr, než vznikne. Bojové umenia neurobia to, že budete vyzerať hrozivo. Stačí, že budete vyzerať stabilne, že sa vďaka ním nezmenšujete a neospravedlňujete sa telom za to, že existujete. A ide aj o to, že ľudia, ktorí hľadajú ľahké ciele, často nechcú riskovať pri niekom, kto vyžaruje sebavedomie a pevnosť. Predátori si nevyberajú obete náhodne, skenujú slabosť, hľadajú roztržitosť, neistotu a ustráchanosť. To všetko vnímajú ako slabosť. Ak vyzeráte ako potrava, svet sa k vám bude správať ako k potrave. Vaše bojové schopnosti pôsobia ako nápis: pozor, zlý pes. Útočník to nebude riskovať. Radšej sa poobzerá po inom objekte. Odstrašenie je vaša skutočná supersila. Veľa ľudí povie: ale ja mám nôž, nosím zbraň, nemusím cvičiť. Omyl. Spoliehať sa na nástroj namiesto vlastnej schopnosti je nebezpečná ilúzia. V momente, keď vám adrenalín zaplaví telo a zovrie vám srdce, zbraň vám nepomôže, ak nemáte disciplínu svojej mysle. V skutočnosti vás zbraň môže priviesť do ešte väčších problémov, ak ju použijete v chaose a bezhlavo. Sparing a tréning boja vás učí zostať pokojným, keď sa všetko okolo rúca. Učí vás prijať bolesť a napriek tomu si zachovať chladnú hlavu a premýšľať. To vás nenaučí žiadna činka vo fitku a ani žiadna zbraň. A potom je tu jeden paradox. Čím viac sa zdokonalujete v svojej disciplíne a viete lepšie bojovať, tým menej je pravdepodobné, že to budete musieť niekedy urobiť. Keď poznáte deštrukciu, ktorú dokáže spôsobiť jeden presný úder, alebo nešťastný pád, ktorý môže spôsobiť fatálne zranenia, stanete sa opatrnejšími. Nie zo strachu, ale z rešpektu k následkom. Byť silný a schopný je skutočný prínos pre vaše okolie. Má skutočnú hodnotu. Musashiho cesta nebola len o krvi prelievaní. Bola o kultivácii ducha.
Buďte silní a bojaschopní, aby ste si mohli dovoliť byť láskaví a slušní k svojmu okoliu. Vaša láskavosť bude vďaka bojovým umeniam skutočná a nebude to len skrytý strach, ako sa to veľakrát deje. Svet testuje tých, ktorých môže. Ak kráčate svetom ako mäkký cieľ, vesmír vás skôr či neskôr otestuje. Nedovolte mu to. Staňte sa bojaschopnými. Zmeňte svoj postoj, svoj hlas a svoju schopnosť odporu. Nie preto, aby ste bojovali, ale preto, aby ste v tomto svete mohli skutočne žiť v mieri. Viem, že táto téma môže byť pre mnohých kontroverzná a práve preto ma úprimne zaujíma váš názor. Súhlasíte s tým, že človek by mal byť bojaschopný aj v dnešnej dobe, alebo to vnímate inak? Napíšte mi do komentárov, rád si prečítam váš názor.